Sladké koláče so vzdušnými plnkami a čerstvým ovocím. Koho by nezlákala táto kombinácia? Aby chute zbytočne neprekryl cukor, použite ovocie, ktoré prinesie do dezertu trochu kyslosti. Marhule napríklad získajú krátkym prevarením s citrónovou šťavou tú správnu intenzitu a zároveň to ešte aj zvýrazní ich prirodzenú farbu. Uložte ich na tenký, rýchlo upečený piškot, potretý syrovo-smotanovou plnkou. A máte dezert, ktorému nikto neodolá. Poďme si upiecť marhulový koláč. Tento koláč vznikne zo špaldovej múky PD Sokolce, ktoré spracúva vlastnú kvalitnú špaldu v ekorežime a takisto aj melie na vlastnom mlyne. Použijem mletú vanilku a lyžičku kypriaceho prášku, 2 celé vajcia, smotanú na šľahanie v biokvalite z produkcie slovenského výrobcu Zelený Klátov, 2 lyžice olivového oleja, trstinový kryštálový aj práškový cukor, citrón, mascarpone a zrelé marhule od slovenských farmárov približne 500 gramov pred vykôstkovaním. Recept aj s presnou normou všetkých surovín nájdete opäť pod videom a nákup úspešne zvládnete v plnochutných potravinách Jeme. 90 g špaldovej múky najprv v miske zmiešame s lyžičkou kypriaceho prášku a odložíme bokom. 2 celé vajcia vymiešame s časťou trstinového kryštálového cukru, tretinu použijeme neskôr a vymiešame do penista. Potom do vaječnej zmesi zapracujeme sypké suroviny, premiešame a napokon prilejeme 2 lyžice olivového oleja. Menšiu koláčovú alebo tortovú formu s priemerom 22 cm vystýlime papierom na pečenie a potrieme olejom. Cesto rovnomerne rozotrieme a na štvrť hodinu, prípadne aj dlhšie, vložíme do rúry vyriatej na 175 stupňov. Necháme celkom vychladnúť. Umyté marhule vykôstkujeme a pokrájame na menšie, ale nie celkom drobné kúsky. Premiestnime do menšieho hrnca, kvôli spomínanej kyslosti a farbe pridáme šťavu z polovice citróna, zvyšok trstinového cukru a 2 lyžice vody. Privedieme do varu, zbytočne nemiešame a povaríme sotva 5 minút, v prípade prezretého ovocia ešte menej. Scedíme a necháme vychladnúť. Vychladnutý korpus vyberieme z formy, prevrátime a zbavíme podkladového papiera na pečenie. V mise vymiešame mascarpone a potom pridáme aj 2 lyžice trstinového práškového cukru a lyžičku drvenej vanilky, prípadne vanilkovej esencie. Dostatočne vychladenú smotanu vyšľaháme. V 2 dávkach šľahačku vmiešame do pripraveného mascarpone. Korpus bohato potrieme vymiešaným krémom tak, aby sme vytvorili vyššie okraje, ktoré udržia ovocnú vrstvu. Rovnomerne obložíme kúskami marhúľ a prelejeme časťou scedenej šťavy. Zvyškom prelejte jednotlivé kúsky až pri servírovaní. Odložíme aspoň na 2 hodiny do chladničky, suroviny sa tak dostatočne vychladia a korpus navlhne. Je to ľahké, je to aj síte, nesmierne šťavnaté a trochu kyselkavé. Marhule nahradia aj broskyne, ringloty alebo nektariny, prípadne zmes lesného ovocia. Skladujte ho v chladničke v tortovej forme zavretý alebo skrátka nejakým spôsobom zabalený. Celý recept je dole pod videom, vrátane zoznamu surovín, ktoré nájdete v plnochutných potravinách Jeme. Veľa inšpirácie a dobrú chuť.